piatok 23. júna sa členky volejbalovej mládeže Senica stretli v areáli základnej školy na ulici Viliama Paulinyho Tóta, aby v príjemnej športovej, ale aj nešportovej atmosfére ukončili súťažnú sezónu. Trénerka Lenka Včelková nám porozprávala o ich najväčších úspechoch. Máme za sebou teda veľmi úspešnú sezónu. V tejto sezóne sme hrali od juniorskej súťaže starších žiačok, mladšie žiačky, štvorkový volejbal, aj trojkový volejbal. V trojkovom volejbale boli to dievčatá, ktoré začali hrať volejbal, hrali ho prvý rok a myslím si, že veľmi úspešne, pretože skončili na popredných miestach. V štvorkovom volejbale sme získali prvé miesto v kraji. Majstrovstvá Slovenska nám už nevyhlásili, ale dievčatá urobili veľmi pekný pokrok. V mladších žiačkách sme sa dostali na majstrovstvá Slovenska, kde z 10 družstiev sme skončili teda na 8. mieste. Dievčatá hrali naozaj veľmi pekne, aj si poplakali od šťastia a myslím, že máme na čom stavať. Naše staršie žiačky skončili tretie v oblasti a kvôli nejakej chorobnosti sa im nepodarila uhrať baráž, ale sú to dievčatá, ktoré volejbal veľmi baví a dúfam, že ich ešte nejaké úspechy čakajú. No a najväčší úspech sa podaril našim juniorkám, ktoré skončili na majstrovstvách Slovenska štvrté. A myslím si, že v tej konkurencii na Slovensku, kde sa môžeme pochváliť možno ako jediný klub, ktorý hrá len so svojimi odchovankyňami, tak to bolo veľmi pekné, takže sa veľmi tešíme. V tejto sezóne bolo vo volejbalovej mládeži Senica zhruba 70 detí. V máji však urobili nábor, na ktorom sa do klubu prihlásilo ďalších 47 nových hráčok do predprípravky. To znamená, že sme sa znova opäť dostali na tú stovku, ako sme teda boli vždy zvyknutí. Myslím si, že je fajn, že deti chcú športovať, že volejbal aj teraz, keď je prezentovaný trošku viacej v televízii, že ich bude baviť a ja si myslím, že ktorýkoľvek šport si deti vyberú, je fajn. Takže my sa tešíme veľkému záujmu. Pred niekoľkými rokmi patrili do volejbalovej mládeže Senica aj Diana Návratová a Lucia Herdová. Dievčatá síce za Senicu už volejbal nehrajú, ale s radosťou sa sem vracajú. Takisto nám porozprávali o ich volejbalových úspechoch, keďže tomuto športu zostali verné a stali sa z nich úspešné reprezentantky. Lucíne kroky smerovali aj do českých klubov a Diana zostala na Slovensku. Aktuálne som členkou klubu VKP v Bratislave a teraz sme skončili v podstate s reprezentáciou ženskou Zlatú európsku ligu žien a pôjde sa do prípravy na majstrovstvá Európy. A ako sa vám tam páči? Tak je to výborná príprava aj smerom do klubu, je to výborná príprava pre nás individuálne vlastne, že nemáme toľko voľna a je tam výborný kolektív, takže si to užívame, myslím. Aký je rozdiel medzi týmto klubom a volejbalovou mládežou Senica? Volejbalová mládež Senica je hlavne zameraná na prípravu detí a od malička pilovanie techniky a potom už vyššie to je o taktike a o veľa väčšom objeme tréningov a už je to viac, je to stále zabava, ale už sa to tak zvrháva do práce trošku tam. Tak ja to mám už asi čisto ako v podstate prácu, takže je tam aj tlak na tie výsledky a hlavne tam sú tie hráčky ako profesionálky, nie tu popri škole a popri všetkom. Volejbalová mládež Senica bude mať momentálne celý júl pauzu. S prípravou na novú sezónu začnú v auguste, jednotlivo podľa vekových kategórií. Budú mať aj dve sústredenia. Jedna časť klubu vycestuje do Zlína a druhá do Kojetína.